splintala. V podstatě proti pravému úderu do tváře, základná technika. No, je toto. Hej, chytím ruku tu. Urobil jsem v podstatě ten tedy Zangiar a Ostalonga. Keď ma vidí. Podaš z rovnakej strany takto na plocho, tak urobím ten tedy Zangiar, Ostalong a dýka je dole. To znamená, vyzerajú veľmi, a nie, jednak veľmi podobne, ale v podstate je to to isté, akurát keď je tam tá dýka, musí sa viacej sústrediť na to, aby som tú dýku nejak vyradil. S tým, že Fiore hovorí, že vždy mám 5 vecí, ktoré môžem urobiť. Tiež proti tomuto. Prvá je úder. Keď tu mám dýku, to mám dýku. Druhá je odzbrojenie, to som v podstate urobil teraz. Potom je tu zlomenie. Zobávam iba trochu, hej. Keby som sa zaprel do tohto lakťa, tak ten lakeť to neprežije. Potom je zachytenie. Hej. A toto si už môžem robiť, čo chcem. Ten úder je v podstate vo všetkých, hej. Aj keď som ozbrojil, tak som to razil. A posledná je zhodenie. Nebudem hádzať. Hej, tu. Teda sa dá robiť z každých z dýkov je nejakých 9 základných pozícií, ktorých sa hovorí majstri, toto je prvý majster, ty si nepamätám až tak zase. Prvý majster, poď sa tento. Prvý majster, poď znova. Druhý majster, tretí a pri ďalších si už som celkom istý, iba ako mi idú poradiť. V podstate ide o to, že ako ju chytím, lebo napríklad keď ju chytím v treťom majstrovi, tak tuto asi ťažko urobím toto vytočenie, hej. Tuto je odzbrojenie. Takéto, to je tá dobová. Hej, môže to byť, ja. Prečo nie? Mám tam potom niekoľko možností, ako si môžem obohatiť repertoár, tiež proti klasike. Hej, takzvaný horný štít. Alebo hnusnejšia varianta. Leď. Hej, v podstate tu vrážam obidve čepele. A úplne najhostnejšia varianta, keď mi ide z hora. Chlapi to nemajú radi. A potom je ešte horšie, keď ide z hora. Tam buď to rukou uhne, alebo dostane tiež. Ja to mám stále byť. Potom je taká chuťovka, si to zvykne. Dobre, tak od zhora. Prejdem sem a dvihnem. Hej, jemne, lebo keby som to tohol, tak. S tým, že tieto, väčšina týchto vecí drvíva je reakcia na niečo, čo mi urobí, pretože ako, nech mi dáva, aký chce útok. Poď, aký chceš. Hej, moja proste, som tu, čo urobím, no jedno je švihnem. Nemám nejakú potrebu robiť niečo sofistikovanejšie, ale keď urobí niečo, čím mi znemožní to švihnutie, povedzme, že bodne takto a hneď stiahne ruku, že bodne hneď stiahne, vtedy musí niečo riešiť. A tuto je to zlomenie, zhodenie. Podľa toho, ako sa ďalej hýbe. Keď sa teraz prihľad, tak skôr zhodím. Keby si zostala stať tu, tak odtiaľ to zlomím. Alebo zachytím, proste už podľa situácie. Aha, ja. Neviem, sa keď rád. No čo, áno. Mám ísť od dneska, aj sa aj chytám. To ty nemôžeš, lebo si mníš. Môžem aj ja. Nie si ho majú povolené, neznamená, že ostatní nemôžu. A samozrejme, skôr som zabudol. Moja obľúbená taktika sú nožničky. Pri bode som tam. Sem. Toto som tam nedal žiadnu silu. Napíši ho. Necítiť, povedal by som. To je nemecká na to. Aj keď Fiore ju tiež má, myslím, tomu hovorí pasa z tretieho majstra. Nejako. Takže tak nejak tá bitka vyzerala v dubách.